Monika. Ideme. Konečne sme sa tu takto stretli po väčších peripetiách, než sme sa pozháňali po všetkých kútoch, po vašich obľúbených miestach, kam ste počas 4 rokov, teda lepšie povedané 3 rokoch a 1,5 mesiaci chodenia do Púchova na toto gymnázium s obľubou chodievali. No a ja vás srdečne vítam. Rada by som len veľmi krátko a stručne pripomenula, že sú to iba 3 roky a skutočne 1,5 mesiaca, čo som vás presne v tejto triede všetkých takto privítala a vy plní očakávania, túžob a nádej ste sa prihlásili
na naše gymnázium, aby ste nadobudli vedomosti a tie vám potom pomohli pri príjimačkách na vysoké školy. Ale tento rok bude pre vás najtežší, nepredbiehajme, nás teraz čaká chvíľa radostnejšia, o týždeň máte stužkovú a aby ste sa na ňu mohli dobre pripraviť, vyučujúci vás neskúšali, tak zapečatíme triednu knihu. Prosím asistentky, aby prišli vykonať tento slavnostný akt pečatenia triednej knihy. Dopadli podľa vašich predstav.